Vítam ťa na lekcii jogy. Dnes sa zameriame na pozíciu Širšásana, stoj na hlave. Chytni si svoje lakty zo strany a zmeraj si šírku, na ktorej budeš pozíciu stavať. Ruky by sme nikdy nemali mať ďalej od ramien, ale práve na šírku svojich ramien, a to si zmeriaš práve tým, že si takýmto spôsobom chytíš svoje lakty. Naučíme sa najprv tú pozíciu opačne, to znamená, že budeme sedieť takto na nohách, ako sedím ja, a hlava bude spriamene hore. A princíp svojich rúk si ukážeme práve v tejto pozícii. Keď si držíš lakty, teraz ich rozpoj tak, aby vznikol trojuholník na šírku práve tvojich lakťov a svoje ruky si môžeš prepliesť, urobiť si taký košíček na svoju hlavu. Pozor na malíčky, kde si daj za seba, nie na seba, aby sme si na ne príliš netlačili. Už dáme si za seba, urobím košíček. Šírka našich ramien je daná a svoje ruky si teraz polož za hlavu. Predstav si, že už v tejto chvíli si práve dole hlavou a že strop nad nami je práve tá zem, na ktorej stojíme. Uvedom si, že hlava je krásne spriamená a takisto tvoje ruky vychádzajú od ramien smerom hore, v tejto chvíli hore proti tej zemi. Takže si predstav, že máš položené na rukách niečo, čo potrebuješ dvihnúť hore. Takže pomaličky vydvihni svoje predlaktie smerom hore. Zapamätaj si dobre tento pocit, pretože ho budeš používať práve aj pri stoje na hlave, keď budeš mať hlavu dole k zemi a ruky na zemi. Zameraj sa tiež na svoje brušné svaly, na stred tela a uvedom si, že vo chvíli, keď tlačíš tými rukami proti tej pomyslnej zemi, tak sa ti aktivuje práve stred tela. Poďme si tú pozíciu pretočiť k smerom na zem. Čiže opäť chytím lakty, položím, rozprestrem ruky, prepletiem prsty maličky za seba a hlavu si položím k rukám. Uvedome si, že budeme stáť na tej najvrchnejšej, na tej úplne centrálnej časti hlavy, takže pozor, aby sme sa neprekulili až k tej zadnej alebo príliš nestáli na čele. Takže položím si hlavu do podložky. Už v tejto chvíli jemne aktivujem tie ruky a uvedomujem si, že keď aktivujem tie ruky voči podložke, tak tá hlava ako keby sa malinko vzdialovala. My ju síce od tej zemi, my ju síce necháme položenú, ale máme stále pod kontrolou tú pozíciu, že celá váha není na hlave, ale je viac menej 70% tej váhy na rukách. Zabor prsty na nohách do podložky a podvihni boky hore. Aktivuj tie ruky. Skúsi jemne tú hlavu, ako by sme ju odtlačili od tej zemi, že sme ju podvihli. A potom pomaličky len kráčaj spredu dozadu k svojmu telu. Čo to ide? A naspäť. Keď sme dokráčali už maximálne blízko, cítime, že boky už vyššie ísť nemôžu. Pokrč jednu nohu, druhú a pritiahni len k telu. Uvedom si, kde panva, že telo je pekne v jednej línii. A potom pomaličky opäť jedna noha, druhá naspäť, kolená do podložky a chvíľočku vždy po tej pozícii si uvoľni hlavu, takže si položíš čelo do podložky. Necháš opäť krásne prekrviť vrchnú časť tela a cez gulatý chrbát sa vrátiš. Toto je základ pozície Širšásana. Tí, ktorí sú už pokročili, tak môžu so mnou praktikovať plnú pozíciu, kedy dvíhame nohy hore. Pokiaľ by ste mali z pozície obavu, kľudne môžete praktikovať u steny. Odporúčam však nebyť u tej steny úplne, ale dať si možno tak pol metra pred. Ale v prípade, že by ste mali pocit, že padáte a potrebujete sa tou nohou zachytiť, tak sa kľudne o tú stenu oprite. Takže každý v rámci svojich možností, opäť ruky na šírku svojich lakťov alebo teda ramien, položím, rozprestrem, prepletiem maličky za seba, pokladám hlavu, aktivujem predlaktie voči zemi a pomalinky idem do pozície. Pozor, nikdy do nej neskáčeme. Vždy si nechaj pozíciu aktívnu cez stred tela. Ak cítiš istotu v tej pozícii,
pomalinky zrovnávaj svoje nohy hore. Vnímaj, že chodidlá sú u seba. Že tie nohy nemáme tak nejako v priestore nejak, ale máme ich pekne spojené, tak aby sme to ťažisko zachovali. Nádych, výdych. Krásne. A vracaj sa z pozície rovnakým spôsobom, rovnakou cestou. Pomaličky pokrč kolená. Priťahni ich telu a potom pomaly jedna noha, druhá. Opäť kolená do podložky, nárty a povol pozíciu. Uvoľni čelo. Predýchaj. A cez pulatý chrbát opäť naspäť. Dúfam, že ti tieto tipy na stoj na hlave pomohli a uži si dnešný deň. Ahoj.